radiovivo.sk, kľudne nám mailujte nejaké postrehy a veci ohľadne témy, netradičné koniečky a úrazie, po prípade netradičné športy a iné veci. Prišiel nám mail, Timotej nám napísal: Dobrý večer, mám taký problém, že utekol mi kohút z ohrady a útočí na ňo 7 pstruhov. No to teraz neviem, Timotej, ale musím ti teraz povedať, že ty si fakt asi z inej planéty, lebo toto sa deje na iných planetách a teda naozaj na toto ti musím povedať, že ten Sabon sú tu. No, napísal nám Timotej a ten nám napísal, že to je ten, čo nám včera písal o tom kohútovi, o tých pstruhoch takých, to bol taký komplikovaný mail, ale konkrétne teraz sa nás pýta, že či nemáme záujem o tie pstruhy. No ja teda konkrétne nemám veľmi záujem, ďakujem za ponuku, ale pstruhy moc nemám rád, ja som teda vegán. No, majú aj mimozemské civilizácie napríklad pstruhy? To je veľmi záľudná otázka, ale toto nie. Takéto živé tvory sa tam nevyskytujú, takže to nie. Napísal nám konkrétne lopatisko. A to je presne tvoja parketa, lebo ty máš... má problém so sovou. Dobrý večer. Mám veľmi silný problém. Viete, každý večer mi na balkón priletí sova a celé mi ho... A ja vážne neviem, čo s tým mám robiť. Ďakujem za vašu radu poslúchať Cylindelko. Tak my, Cylindelko, túto tému sme už naškrtli s našim poslucháčom a v podstate to je veľmi jednoduché. Keď si s nimi musíš s nimi žiť, teda opačne. Takže, čo keby si skúsil si s nimi nejako pokecať, nejak sa skamarátiť, skúsiť tam nasypať nejakého zrna, aj s jednou myškou zabalenou. Keby ste boli kamaráti, možno by to šlo. Mac in the house, píše nám mailik od tej sovy. Takže my, Cylindelko, už vieme teda, že kto to je, o koho sa jedná tá sova, to mi zdá byť veľmi krásna, veľmi sympatická sovička. Áno. No tak už hlavne v podstate Cylinderko, už vieme, čo je vadí. Ona nám to tu napísala, teda nenapísala to priamo. Ona nám píše. Ona nám píše, no a vieme teda už, že čo tam ty robíš, áno, čo tam ty robíš. No jej vadí, že odháňaš metlov, no to by si asi nemal, ale... A ona potom dostane z toho taký maličký šok, no a potom chudátko, ona už to... Ale my zase vieme, že možno, že ty chce aj niečo naznačiť, nejako sa ty prihovorí, no nevie ako, no tak po sebe nehá aspoň niečo, ako niekto nenehá ani to, no. Tak daj šancu a skúsa no nejako poospávať, no. No, to tiež nemyslím. Volá sa Andika. 555. Áno, no, takže... Ale prišli nám nejaké maily, a konkrétne tu mám taký, že píše Pine 2022 a ten sa pýta, že má problém, že sa snaží zamestnať na bytunku, ale podmienka je, že by mal podojiť 100 bíkov a musím to prečítať a vyspať sa s jedným gunárom. No tak, že čo s tým, či je to normálne? No musím ti povedať, pán, že v podstate ten gunár to je v poriadku, ale tých 100 bíkov tamto začína naberať také divné kontúry. Áno, to by som si preklepol na tvojom mieste. Podmienky zamestnávateľa, no, je to zvláštne. Potom nám došiel do Noda a to je... Áno. No, pýta sa nás, že koľko prefotených rublov stojí medziplanetárny hovor na Saturn. No, Nod. Počkaj, ešte spoznal som tam jednu čajočku a bojím sa, že príde veľký účet. No, tak áno, tak Nod. Musím ti povedať, že Saturn Zem, to je to najdrahšie spojenie, ktoré si mohol ty vybrať. Bohužiaľ, ale musím ťa sklamať, v rubloch sa neplatí, platí sa vo forintoch. No a to už je teda iná sumička. No, tak toto bola rada Igora. Nič moc teda. No, napísal nám ešte aj ďalej Robotník 12. A ten, teda konkrétne sa volá Timotej, má taký nejaký malý problém, že mu pristálo UFO do ohrady. Odtiaľ vyletel Gunnar, zaútočil na neho, dobil ho, no tak toto neviem teraz. Počúvaj, Timotej, naozaj, neviem, na čom fečíš, ale teda to som ešte nepočul, to si musím zapísať toto, že Gunnar, no to som ešte, s takýmto som sa nestretol. Budem musieť rozmýšľať nad týmto, že či vôbec takéto niečo je možné, alebo není. A teraz nám prišiel zaujímavý mail, konečne takisto veľmi taký konkrétny a je odborný. Píše nám Klaudo a ten sa pýta, je z Kozárovec a pýta sa, že sa dopočul, že nad nami krúži 100 materských lodí a nevie rozlíšiť materskú loď od UFO. Milý Klaudo, to je veľmi jednoduché. Materskú loď sa dá normálne bežným okom rozlíšiť už podľa tvaru. Ona má také oble, má také cicíky má dole
a také tie malé lode, menšie lode na to potom nalietávajú na tie cíky. No a potom ešte, že si pomýlil minule tiež UFO s lietajúcim tanierom. Toto teraz neviem, či si dobre napísal, lebo to možno si chcel napísať UFO s letiacim tanierom. No pokiaľ by to bolo takto, tak to už by si mal nejakého očného vyhľadať. Ale ďakujeme veľmi pekne za tento mail.